skúsenosť života tu v Medžugorí. A tak aj dnes na tomto stretnutí, ako obyčajne, porozprávam vám, ako sa začali zjavenia krátko vizionáru. A potom to najdôležitejšie, k čomu nás Pana Mária pozýva, to sú jej posolstva. Začneme spoločnou modlitbou a potom si porozprávam. Môžete sedieť na roku. 6 detí sa prechádzalo pod kopcom pod brdom, bolo to na sviatok svätého Jána Krstiteľa. Keď deti jednoducho na večer prešli poprechádzať, prvá uvidela Pannu Máriu, Miriana a Ivanka. Najskôr Ivanka padala na kopci stáť Pannu Máriu, nad tým kopcom sa znášala a zavolala Mirianu, hovorí, pozri sa, Panna Mária. Potom prišli ostatné deti a všetci šiesti zutekali z toho miesta, lebo sa báli. Utekali domov a hovorili rodičom, videli sme Pannu Máriu. A ľudia im neverili. Rodičia im zakazovali, že nesmú tak hovoriť, to sa nesmie vidieť Pannu Máriu, to je hriech, to môže iba slepý. Mysleli si, že deti sa zahrávajú s niečím. Ale z druhej strany aj videli, že sú veľmi rozrušení, zmetení. Niečo plný nejakého zážitku, ktorý ťažko opisovali. Hovoria, celú noc sme nemohli spať. V srdci len jedna túžba, znovu ju vidieť, stretnúť. Hovoria, to bola najdlhšia noc v našom živote. Na ďalší deň sa rozhodli, že pôjdu znovu na to isté miesto spolu s nimi rodičia, priatelia. Prvý deň deti zobrali posvetenú vodu, Vicka utrhla rúžu v záhrade pre Pannu Máriu a rodičia im povedali, aby požehnali to zjavenie, pretože zjavovať sa môže aj diabol, kto vie od koho je. A keď prišli, tak Vicka, taká odvážna, teda požehnala tou svetenou vodou zjavenie. Panna Mária sa na to usmiala a povedala, nebojte sa, ja som blahoslavená Panna Mária, kráľovná pokoja. 26. júna to už bolo na kopci niekoľko stoviek ľudí. Tá správa sa rýchlo rozšírila. A 26. Panna Mária povedala prvé posolstvo. Zjavila sa pod krížom. Bola v čiernych šatách, plakala a povedala pokoj, pokoj, pokoj. Nič iné, iba pokoj. Pokoj musí zavládnuť medzi Bohom a človekom a medzi ľuďmi navzájom. Modlite sa a pôstite sa. Modlitbou a pôstom môžete zastaviť dokonca vojny, prírodné katastrofy. Toto je prvé posolstvo, ktoré dodnes vizionári odostávajú ako hlavné posolstvo Medžugorje. Panna Mária sa predstavuje ako kráľovná pokoja a jej túžbou je, aby pokoj zavládol v srdci každého človeka. Aj vás sem pozvala, aby nás priviedla k pokoju, ktorý nám môže dať iba Boh. Panna Mária znamená prichádza už viac ako 29 rokov. 24. júna, minulý mesiac, sme oslávili 29. výročie zjavenia. Zjavuje sa každý večer. Zjavuje sa šiestým vizionárom a každému z nich prisľúbila postupne zjaviť 10 tajomstiev. Keď dostanú všetci 10 tajomstiev, prestanú sa im denné zjavenia a tajomstva sa začnú skutočne. Traja už zostali 10 tajomstiev a nevidia viac Pannu Máriu každý deň. Traja dostali 9 tajomstiev už dávno, pred niekoľkými rokmi a títo traja vidia Pannu Máriu ešte stále každý večer 6 hodín 40 minút. Prvá, ktoré skončili denné zjavenia, je Miriana. Ona videla Pannu Máriu každý deň rok a pol. Na Vianoce v 82. Panna Mária jej zverila posledné 10. tajomstvo a povedala, že už nebude prichádzať každý deň, ale len raz do roka, do konca Mirianinho života, každého 18. marca. Okrem toho jej sľúbila zjavenia výnimočné, ktoré sa stali pravidelnými a od 2. augusta 87. roku vidí Miriana Pannu Máriu ešte každého 2. mesiaca. Miriana sa modlí s Pannou Máriou za neveriacich. A toto je jeden z najvážnejších úmyslov,
za ktorý nás Panna Mária pozýva modliť sa. Kto sú neveriaci? Panna Mária so slzami v očiach, ako hovorí vizionárka Miriana, hovorí, to sú tie moje deti, ktoré ešte nespoznali Božiu lásku. To znamená, môžeme to byť aj my. My môžeme o Bohu veľa vedieť, aj vieme, ale nerobíme, nežijeme našu vieru srdcom tak, ako by sme mali. A Panna Mária nás pozýva, aby sme prosili najskôr za seba, aby sme stretli Božiu lásku, mali túto skúsenosť, až potom môžeme vydávať svedectvo o nej. Ja poviem taký príklad. Keby teraz niekto prišiel a dal mi čokoládu a poviem, táto čokoláda je dobrá. Ja nemôžem povedať, že je dobrá, ale neskúsim, pravda. Tak aj s Božou láskou môžeme povedať. Hovoria nám všetci o tom, aký je Boh dobrý, Boh je láska. Ale my nepresvedčíme ľudí slovami. Oni to musia zažiť, oni to musia zakúsiť. A oni to môžu zakúsiť prostredníctvom nás. Pretože Panna Mária povedala, drahé deti, cez ľudskú lásku môžete zakúsiť Božiu lásku. Ale Božia láska je nekonečná, nesmierna. Naša ľudská láska je ohraničená. To je len kúsok toho, ako veľmi nás miluje Boh. A keď zakúsime Jeho lásku, my môžeme vydávať svedectvo. Nie slovami, ale svojim životom, tak ako nás učí Panna Mária. Matka Teresa hovorí, viem, ako veľmi ma Boh miluje a táto skúsenosť ma poháňa k tomu, aby to zakúsili všetci ľudia. A tí, ktorí prichádzajú do Medžugorja, prijímajú vážne posolstvo Panny Márie zodpovedne. Naozaj môžeme vidieť, ako Boh pôsobí cez nich. Oni vydávajú svedectvo Božej lásky. Panna Mária chce, aby sa to stretnutie s Božou láskou odohralo v srdci každého z vás. Na prvom mieste tu teraz by každý z vás, ktorý prišiel. Naozaj, ako hovorí Panna Mária v jednom posolstve, drahé deti, keby ste vedeli, ako veľmi vás milujem, plakali by ste od radosti. My môžeme vidieť, na tomto mieste ľudí plakať od radosti, keď sa oslobodia od hriechu, keď dostanú milosť odpustenia, keď sú uzdravení. Naozaj vidíme tieto dotyky Božej lásky. Tu, kde je Boh tak blízko nás, prostredníctvom Panny Márie. Keď sa modlíme za neveriaci, hovorí Panna Mária, my sa modlíme za lepšiu budúcnosť, za obrátenie sveta. Tak vždy druhého v mesiaci spájame sa k tomto úmysle, modlíme sa za neveriaci, vytvárajú sa modlitové skupiny, ktoré sa stretajú druhého v mesiaci. A modlíme sa za tento úmysel. A keby ste boli tu druhého v mesiaci, aj vy by ste sa mohli stretnúť spolu s vizionárkou Mirianou, keď je to stretnutie s Pannou Máriou, a modlíme sa za neveriaci. Ďalší vizionár je Ivanka. Ivanka videla Pannu Máriu každý deň 4 roky, do 85. Tiež keď dostala posledné 10. tajomstvo, Panna Mária jej prisľúbila do konca života zjavenia každého 25. júna na výročie zjavení a ona sa s Pannou Máriou modlí za rodinu. Neviem, či ste niektorí boli na stretnutí s Ivankou, keď mala svedectvo. Boli ste? Asi nie. Ja vám len tak skrátke poviem, o čom ona obyčajne hovorí. Ivanka znamená, videla Pannu Máriu 4 roky a 7. mája v 85. ako ona vydala svedectvo, dostala veľký dar od Panny Márie. 2 mesiace predtým, než sa začali zjavenia v Medžugorí, Ivanke zomrela mama. A keď Panna Mária jej povedala 7. mája v 85. že už nebude k nej prichádzať každý deň. Ona poprosila Pannu Máriu, aby jej ukázala mamu. A naozaj Boh túto milosť udelil a ona videla svoju mamu. Ona hovorí, tento dar som dostala nie pre seba, ale pre celé ľudstvo. Aby som vydávala svedectvo, že naozaj po smrti je večný život. A existuje nebo, peklo, očistec. Oni to videli, aj Jakub, aj Vítka,
boli blízky dátí panu Máriou a ona im ukázala nebo peklo očiste. Každý deň hovoria vizionári, my vidíme večnosť, pána Mária prichádza z večnosti. Ďalší vizionár je Jakub. On videl pánu Máriu každý deň viac ako 17 rokov. Keď dostal posledné 10. tajomstvo, pána Mária presúdila do konca života zjavenia. Každé 25. decembra a on sa s ňou modlí za chorých. Dostala Vitka, ktorá sa tiež modlí za chorých, Mária Pavlovič, ktorá sa modlí za duše v očistci a Ivan, ktorý sa modlí za mladých, kňazov a modlitbové skupiny. Ivan, Vitka a Mária majú zjavení 9 tajomstiev už dávno a tajomí, keď dostanú to posledné 10. tajomstvo, prestanú sa aj im denné zjavenia a tajomstva sa začnú uskutočňovať. O tajomstvách oni nemôžu hovoriť ani medzi sebou navzájom. Až keď Panna Mária im dá pokyn, až vtedy sa dozvieme vlastne celé ľudstvo, aké sú tajomstvá a kedy sa začínajú uskutočňovať. Panna Mária rozprávala s vizionármi o budúcnosti sveta, cirkvi, rozprávala im svoj životopis. Oni toto všetko zaznamenali a keď im Panna Mária dá pokyn, všetci sa dozvieme aj takéto veľké tajomstvá, ktoré sú teraz pred nami ukryté a oni nemôžu o tom hovoriť. Čo sa týka týchto tajomstiev, jedno tajomstvo Panna Mária dovolila, aby bolo zverejnené. A to je viditeľný znak, ktorý bude na mieste, kde sa prvýkrát zjavila, na potvrde. A vizionári videli tento znak a hovoria, že je to niečo veľmi, veľmi krásne. A všetci sa budeme môcť presvedčiť, že to, čo sa odohráva v Medžugorí, pochádza od Boha, že to nie je ľudského pôvodu. Aj ten znak, ktorý tam bude, bude trvalý, nezničiteľný znak pravosti zjavení. Takže toľko k tajomstvám a vizionárom. Vizionári sú obyčajní ľudia, takí ako my. Majú svoje boje, zápasy, slabosti, hriechy, dobré vlastnosti, samozrejme. Jednoduchí ľudia, ktorí vydávajú svedectvo, vidíme Pánu Máriu. Oni hovoria, toto je veľký dar, ale aj veľká zodpovednosť. Áno, hovoria, je to veľká milosť vidieť Pánu Máriu, ale oveľa dôležitejšie je otvoriť jej svoje srdce a žiť jej posolstvo, to, čo ona hovorí. A my počúvame svedectvá ľudí, ktorí stretajú Pánu Máriu vo svojom srdci. Keď jej otvoríme srdce, začneme sa s ňou priateliť, pozveme ju do nášho života. To je to, k čomu nás Pána Mária pozýva. A ona nás chce všetkých viesť, vychovávať, napomína nás. Krásu toho stretnutia, ako hovoria vizionári, je ťažké opísať slovami. Pána Mária je veľmi, veľmi krásna. Keď boli ako deti, hovoria, boli sme očarení. Vždy tak pekne hovorí o tom Mária Pavlovič, my sme sa hneď zaľúbili do Pani Márie. A odtedy náš život sa úplne zmenil. A to sa stáva s putníkmi, ktorí prichádzajú sem, že sa zaľúbia do Pani Márie a už potom ten život úplne inak vyzerá. Hovoria, keď sme boli ako deti, spýtali sme sa jej, ako je to možné, že si taká krásna. Ona sa pousmiela a hovorí, drahé deti, som krásna, lebo veľa milujem. Ak chcete byť krásny, milujte. Prichádza oblečená v sivých šatách. Má bielý závoj, bielý plášť, čierne vlasy, modré oči, korunu z hviezd, vždy sa znáša na oblaku. Niekedy prichádza v sprievode anielom, na výročie zjavení, na Božie narodenie, prichádza s dieťaťom Ježišom v náručí zlatých šatách. Oni hovoria, my ju vidíme trojrozmerne, tak ako my sa vidíme navzájom, vidíme ju ako živého človeka, bytosť, ktorá prichádza na zem kvôli každému človeku, pretože pre Pánu Máriu je každý z nás dôležitý, zácný. V tom veľkom pláne.